Črevami krcate hovná, nechaj ma na pokoj, zistíš až napokon, že všetky disy na mňa sú vám na kokot. Zahodil som komplexy, som pripravený na pokrok, kým ja si šlapem cestu Jordan. 200 po 20. Zdravím ťa, ja sa volám Tommy Koty, toto je Princezna Cihlenka a chceme ťa pozvať spoločne na zázračnú túr Darkness Positive 2015, ktorá sa bude konať v mestách 12.3. Žilina, 13.3. Banská Štiavnica, 2.4. Bratislava, 3.4. Banská Bystrica, 17.4. Trnava, 18.4. Nitra a 1.5. končíme v Martine. Takže prídi sa pozrieť na túto zázračnú túr. My z Ezobejdu sme už na ceste. Tak sme to pustili zo seba, pustili do gati, pustili ste. Dlho sme dusili, keď sme to skúsili, život užili sme. Trapoví mágovia, ničiteľ zákona, rapový svet. Čakal si slaď, aký nebudem klamať, ostal si sklamaný, dostaješ od nás les kurvený.